Dobrý deň, ľudia. Vítam vás, Kúzen, u ďalšieho videa z hry Sanity Abyss 2. Toto je mapa Lake. Je dosť tmavá táto mapa, hej. A ja nevidím skoro hovienko. A vidím už plný custard, OK. V tejto mape by nás mal honiť Dipsy. By nás mal honiť, hej, v tejto mape. Ale nebude to Dipsy s motorovou pilou, ale bude to taký iný Dipsy. On nás to bude taký honiť, taký monštrózny. Monštrózny Dipsy. Ktorý je veľmi scary a... Máme ďalší custard, wow, takže okej, nemám to asi bugnuté. Okej, toto je prvé video, čo dneska na YouTube. Aj z SCP Part 4. Ale skúsim dohrať tú mapu. Má to veď vodička aj. Neviem teraz, kde je akože on. Ešte som nevidel, tak to je dobre podľa mňa. Nepočujem skoro žiadne zvuky, neviem čím to je. Ako mám hore dané zvuky, hej. Čo by malo počuť, len... Není, no. A čo mám strašne rád na tejto hre, je to, že tu môžete normálne skákať, hej. Môžem aj skákať, lebo v Slendermanovi ste nemohli, hej. Tam ste nemohli skákať. OK, ale... Nevidím ho, zatiaľ ho nevidím, no. Toho Dipsyho. Hej. Ale za chvíľu sem pôjde, hej. Za chvíľu uvidíme možno. Fakt ináč žiadne zvuky nepočujem ja. U mňa. Akože, menu som počul, menu akože. Ale ináč nepočul nič, nič nepočujem teraz v tej hre. Ale počujem, neviem. To z potichu, no, neviem prečo. Ježiš, to bol jumpscare, okej, trošku zlako, nevadí. Ale jumpscare sú dosť také, nejsú až také strašidelné. Aj v jednotke boli, by the way. Ale jednotku som ešte nenatáčal, jednotku, ale... Asi nebudem, lebo tá jednotka je dosť na nič. Bo v jednotke tam je len jedna mapa, hej. A to je ten Teletubby Land, či ak sa to volá. By the way, nevidel som ešte Dipsyho. Ale tiež neviem nájsť žiadne custardy. Jajda. A počujem trošku tú hru. Hej no. S nám tu blízka. S nám blízkajú oné. Hromy. Hromy a blesky, hej. Áno, blesky. Ako grafické to o dosť lepšie ako tá jednotka, by the way. Lebo tá jednotka mala dosť najnižšiu grafiku a táto dvojka má dobrú grafiku. Oproti tej jednotke, hej. Čo je tuto? Ešte nebol. Je za mňou? Není, okej. A preto máme tu Night Vision kameru, hej. Aby sme mohli vidieť. A vidím jeden kastrtku. Dobre, tak toto bude možno cajkovka, možno. OK, som v prdeli. Trošku nevadí. Aj keby sme tam prvý pokus nedohrali. Ale dáme nejaké dve pokusy, hej, uvidí sa. Ale do 15 minút, hej. By malo byť to video, hej. Keď tak tu je viacej, tak to strihnem, hej. Musím bez strihania to dať, hej. Čo tam je? What the heck is that? Tam bude možno niečo, hej. To je nejaké oné. Kopič. Čo je toto? What the fuck is that, lol? Tu je nejaký custard? Nevidím. Nevidím nič. Nevidím ani hovno. Ale okej. Keď teraz som v bažine. A.k.a. bačorine. Zatiaľ sme ešte nevideli Dipsyho. Máme už 4 krásne custardy.
Dosť pomaly ich hľadám, no, to je pravda. Tu možno aké budú, tuto. Retardované je to, ale v pohode. Á, došlo ma DRK, wow, fuck. By the way, neviem ísť hore teraz. Softlock, že by, ďalší softlock. Ne, išiel softlock pol. Tu je custard. Ale kde je to ten, kde je ten oný? Ten deep si ma zajímalo. Ďalší. 3 custard remaining, well. Rýchlo celkom bereme, ale... Neviem, či to dáme, no. Je tam bola tá divná vec, hej. To mi, že tam vidím ďalší, tam vidím ďalší. Ale neviem, asi to nedohrajeme, lebo... Asi to nedohrajeme, lebo mňa si chytí potom. Typujem, lebo... kde je Caster? No presne takto môžem umrieť, takto. Mám ho. Lol. Jaké šťastie som mal. Máme na to, hej. Máme na to to dať, len... Len musíme dať pozor na toho idiota, no. By the way, dneska budú na videu len na YouTube dneska dám nejaké dve videjka. Lebo sa mi nechce robiť viacej. To by mal každý chápať, hej. Proste len dve videa dneska dám, lebo... Aj tak, akože nejsom dobre mentálne. Mentálne som úplne v prdeli. A horšie ešte to, že... Neviem nájsť žiadne custardy. Ok, to není horšie, ale... To není horšie, ale... Aj tak, není to najlepšie. Ok. Zase som tuto ináč, pri tomto. Pri tejto hovadine, ty kokos. Ok, ideme teraz sem takto. Týmto smerom idem teraz. Možno budú nejaké custardy. Nerád chodíme taký bačorina, hej. To je pravda, ale... Treba musieť ísť do bačorina, no. By the way, neviem, či to vôbec ten deep sea, lebo som ešte nevidel, hej. By the way, tie jumpscare ma vôbec už nelakám, tie jumpscare, by the way. Jumpscare nejsou ešte také strašidelné pre mňa, hej. Ok, musíme skákať inač. Inak to nejde. Ďalší. Ok, skoro posledný máme. Ešte jeden kámo a máme to. Keby som túto mapu dohral, tak kámo, môžete mi kámo kúpiť to FIFA. Normálne kúpite mi to FIFA, kámo. Moje Vedvar mi môže kúpiť kámo to FIFA. Takýto dobrý výkon, kámo. Je tu vôbec ten Dipsy, lebo ako nevidel som ho ešte. DBH. Tam je koniec mapy, okej. A nevidel som toho Dipsy ešte ani. Je tu vôbec aj neviem. Padvej, môžete lepšie nájsť tie one custardy, keď ukáže vašu kameru, hej. Teda zistil. To je super, hej. Ale ako sa teda dostajem hore, no? To je problém, no. No skoro bol, kámo, poď tam. Kokos. Dobre, aby som ale neumrel, ale. Dobre, nevidel som ešte len toho Lipsyho. Dobre. Kde môže byť chlapec? Zabudol niekde chlapec, lol. Ale to malo miek je tuto však. Zase mám tento problém, že neviem nájsť ten posledný. To vždycky s týmito hrami býva. Kámo. Vždycky, hej.
Že by to bolo tuto. Ne, tam je smrť. Skúsim. Badovej, v tejto hre není žiadny full damage, takže môžem kľudne skákať hoci kde. Ahoj. Buk. Tam bol kámo. No videl. Nejak ma nezabil. Mám teraz robiť? You are dead, OK. Nedal som to. Mi sa úplne bugla, kámo. Som nemohol nájsť ten posledný. Lol. OK, well. Toto bolo trošku divné, OK. Skoro som to dohral, bohužiaľ som nemohol dohrať, lebo teraz sa mi bugla, nevadí, v pohode. Fastest, good, fantastic. Keď na simple sa nechám, hej. Back, hej. OK, ľudia, takže to bude všetko z tohto videa. Lúči sa mi Kuzen a čus.